Tak táto omáčka je brutálne chutná. To naozaj odporúčam ti to vyskúšať. A my tu máme také šťastie naozaj, že Pon tu pozná celý personál, ktorý tu pracuje, dá sa povedať skoro na celom tomto White Sand Beach. To je tá severná oblasť ostrova a tá prvá pláž, tá hlavná sa volá White Sand Beach. A tu je tak asi aj najviac turistov. Ale teraz tento rok ako je fakt slabota, je strašne málo v porovnaní s pred 10 rokmi. No a tým, že Pon tu tak dlho pracoval, tak on pozná všetkých majiteľov týchto reštaurácií, barov, pozná personál, väčšinou sú to tu Kambodžania. A my sme tu viac menej aj tu ako doma. To znamená, on aj do kuchyne zbehne, uvarí nám tam jedlo, donesieme si, napríklad teraz sme si nakúpili koriander, z ktorý urobil tú omáčku, bazálku, teda tu bazil, tajská bazálka, tu som nakúpila, úhorky sme kúpili, čerstvé korenie. No proste jedlo nám pripraví potom tu, čo je perfektné, lebo môžeme jesť, na čo máme chuť, sami si to vieme pripraviť, ale aj trošku ušetríme peniaze, nie sme len odkázaní na tie reštaurácie. Takže super. Nè lúa con tôm ơi, ta heo đã đào một cây. Mày con mình hồ này, cái gì nào khó. Này không làm con thơ thấm nha. Hả? Đấy. Mình hồ này, cái tạt ngon. Con thơ thơ thấm nhưng tung chẳng ngon ha. Tạt mình nghe tạt đó. Mày phải làm gì nè đặt mày. Lily khách. Lily. Lily à? Lily ba chứ. Lily ba Lily cái dây mai ta mòn, dây mai đó là dây mai ta dây thầy. The big Cambodia. Dây Khmer mà nó. Tích tích. Cái đại bạn tích tích. Včera večer, keď sme prišli domov, tak sa nám kľúč zlomil v zámke, takže sme mali šťastie, lebo som zabudla zavrieť okno, teda ho zamknúť. A tak sme aspoň cez okno mohli zliesť v noci o 1, či kedy sme to prišli. Tak teraz prišiel Ujo, majiteľ, a to opravujú spolu s Ponom. No. A inak tu teraz sú, neviem, tuším 11 hodín ráno. Ja idem nakrájať mango, dragon fruit, kaki a kokosový orej. To budú dneska moje raňajky. Uvidím. Možno ešte niečo pridám, ak budem ešte hladná. Inak tu si sušíme papajové semienka. Papajové semienka sú veľmi silno protiparazitárne, čo znamená, že vám ničia, zabíjajú parazity. A tieto semienka sa oplatí takto usušiť, že si aj zakúpite v obchode papáju. Možno aj keď je akurát v akcii,
a tie semienka, že si takto usušíte a môžete ich potom pridávať do smutkách. Napríklad v smutí sa to rozmixuje, sa to necíti nejako extra a naozaj to pôsobí, že odstraňuje to potom parazity červíkov z čriev. Takže, no a potom sa asi už vyberieme na pláž, chceme si ísť poplávať. Dneska má byť krásne. Slnko svieti. Včera bolo trošku oblačno, aj dosť fúkalo. A dneska je tak, hej, trošku krajšie, ale cítiť je horúco. Je teplejšie a máme tu asi, no každý deň tu máme vyše 30 stupňov, tak 30 až 34 sa mi zdá. V noci je dosť teplo, tiež klimatizáciu nepoužívame, lebo strašne to vysušuje ten vzduch a ja som na to dosť citlivá a nemám to rada, je to, neviem, ten vzduch jednoducho sa mi nevyhovuje, tak radšej sme si požičali ventilátor. No a s tým sa to dá dobre úplne v pohode v noci vydržať. Ešte tu nie sú také horúčavy. Tie začínajú tu až niekedy v apríli, v máji a potom sú vyše 40 až do 50 stupňové horúčavy niekedy. Takže to už je potom naozaj pecka. To sa už vonku nedá skoro vôbec fungovať. To v noci vám schladí na nejakých 30 stupňov možno. Tak to si pamätám, keď som tu žila, to som sa chodila každú hodinu sprchovať a mokrá som si lahla do postele a spala som hodinu. Kým som zase kým som sa zohriala, tak zase som išla pod sprchu a zase mokrá do postele. To sa inakšie nedalo. Ale teraz tu je tak akurát, tak naozaj tak perfektne pre mňa, milujem takéto teploty, takéto, no. No, teraz sme na Bangbao Pier, to je celkom dole na juhu ostrova a odtiaľto odchádzajú všetky lode. Keď sa chce niekto z tohto ostrova premiestniť na iný ostrov alebo ísť na nejaký výlet, na šnorchlovanie alebo diving, teda to potápanie, tak odtiaľto odchádzajú všetky lode. A tu teraz ide, ja neviem, zo pár 100 metrov takto do diaľky a sú tu obchodíky a majú tu krásne veci, úplne iné veci ako inde na ostrove. Tak ak niekedy prídeš sem na Koh Chang ostrov, určite príď sem aj, možno aj na bicykli. Príď kľudne sem si popozerať, lebo tu sa ti oplatí nakúpiť nejaké také iné veci, iné oblečenia. Tu majú také krajšie veci, by som povedala. Všetko je síce aj o niečo drahšie, ale sú to krásne výrobky, ručné práce, zaujímavé oblečenia, nie také, ako dostaneš na iných ostrovoch. Takže toto sa oplatí naozaj sem prísť. Inak, čo sa mi na tomto ostrove veľmi páči, že vodu, ktorú oni používajú, je voda pramenitá. Takže keď tu vidíte niekde tak nejaké také veľké nádoby vody, to je všetko pramenitá voda, ktorá ide hore z kopca.
A to je super, že aj vo väčšina hoteloch, alebo hlavne teda v hoteloch ani nie veľmi, ale v tých ubytovniach pre domácich, ktoré sú trošku viacej vo vnútrozemí, tam je táto pramenitá voda. Takže oni majú vodu zdarma a ešte k tomu kvalitnú pramenitú. To je úplne perfektné, že človek nie je stále odkázaný na tie plasty. Hej? Inak čím viacej sa dostaneme na juh ostrova, tým drahšie to tu aj je, lebo je to logické, transport, dovoz všetkých potravín, všetkého, čo tu vidíte, oblečenie, je to dlhšia cesta a dostať sa sem na južnú časť je dosť, je to až také jednoduché, aj tie autá sa dosť ničia, lebo je to fakt takto, že hore-dole zákruty, takže oni si dosť ničia autá. Aj benzín strovia kopec, takže tie potraviny sú túto v Bangbao naozaj najdrahšie. Tu sa veľmi neoplatí kupovať nejaké extra veci. Tu naozaj sa oplatí, ako som vám hovorila, to oblečenie si prísť pozrieť, alebo tie také sochy, Budha, sochy, keď si pozriete túto napríklad také tieto figurky, čo tu majú, to tu nedostanete nikde inde, to niekde v Bangkoku možno sa dostane kúpiť. Hello! Hello! How are you? Aké mota. No hovorila som, že tu majú aj iné veci. Je mín. Krásne. Niečo, Júka. Mušle krásne. 1500. To sú pekné. 1500 bát. Počkaj, rýchlo musím prepočítať, koľko to je. 1000 bát sú 35 eur. Takže no takých 35 plus 17. Jedla, tu majú sušený squid, sušenú chobotnicu, asi v soli. Hej, a je to riadny pach, ako. A tu samé sušené ovocia, zase sušené ryby. Fedika. A tu vzadu teta balí tie rybky na zemi. Tu sa robia palacinky. I might lay my ting from barking. 7 a.m. in the morning. She's calling, I'm yawning. Phải đi mấy? Họ đa khẩu. Krása, nie? Tu som inak chodila robiť, lebo jeden čas, keď som žila v Thajsku, tak som pracovala na jednej loďke a robili sme také denné výlety na šnorchlovanie a odtiaľto sme stále vyrážali. Stále ráno o 8 sme šli po turistov do hotela a autom sme ich sem doviezli a potom sme mali niekde tam vzadu loď a celý deň sme potom boli vonku na vode, teda a behali sme, skákali sme z jedného ostrova k druhému a ja som ich v podstate prevádzkovala, že tak sprevádzala. No, moja slovenčina sprevádzala.
že som im rozprávala, kam ideme, čo tam budú vidieť a také veci. A to bola super robota, ako to bol relax. Celý deň som bola na lodi, na slnku, plávala som, videla som nádhernú prírodu, každý deň som aj šnorchlovala. Dobré jedlo som mala tam tiež na lodi. Také naše európske, lebo to mi potom chýbalo už po čase, keď som od rána do večera len mala to tajské, už sa mi žiadala nejaký chlieb alebo niečo. Takže super tam bolo, to som veľmi rada robila tú robotu. No, takže ideme pozrieť, ale tá loď už nie je, viem, že už to zavreli, no ale sú ešte druhé, tak poďte. Tak tu sme teraz hneď za Bangbao, za tým pier, kde tie lode stoja. A tuto vidíte v pozadí, to sú tie loďky. A je to tu síce krásne, keď si pozriete tú pláž. Nie je tu ani veľmi veľa ľudí, ale veľmi tu plávať si neviem predstaviť, teda tu byť dlho, nejako pár dní alebo tak. Lebo keď si pozriete tie loďky tam vzadu, každé ráno o 8, o 9, cez 20 lodí štartujú odtiaľ. Takže si viete predstaviť, koľko aj toho oleja, aj toho páliva je tu vo vode. Je to aj známe tu na ostrove. To nehovorím teraz len ja, ale viem to aj o tých domácich, ktorí všetci hovoria, že tu by oni sa nekúpali. Práve z toho dôvodu, lebo tie lode nie sú v takom stave, ako sú naše v Európe. Tuto nie sú tie kontroly STKčky a neviem čo, takže tu hociaká loď stráca kopec oleja a páliva. Takže ja by som tu nechcela moc tráviť dovolenku týždňovú. Takto trošku sa tu okúpať, počlapkať v pohode. A inak nie je to ani veľmi vhodné tu pre rodiny s deťmi, lebo tá voda je už dosť rýchlo, dosť hlboká a až sa tak do nej tak padne dovnútra, lebo ten piesok strašne je taký, ako by som povedala, tak sa strašne hýbe, až také jamy sa tam tvoria. Takže pre rodiny s deťmi nie je moc vhodné. Radšej tam ten White Sand Beach, kde aj my bývame, kde aj my chodievame, tam to je nádhera. Aj ten piesok je taký jemnejší, krajší, čistejšie to tam je. Toto je White Sand Beach, hlavná ulica, večer. Tu po pravej strane sú hlavne reštiky a tu po ľavej strane už sú potom také služby, tu napríklad thajská masáž, takto si ženy tu vonku sedia celý deň. Od doobedia, cez obed začínajú do večera, do noci a čakajú, či im niekto príde. A čo je zase fajn, že tu sa nemusíš dohodnúť si termín na masáž, jednoducho proste ideš a hneď ťa zoberú. Čo je tiež celkom výhodné. No a tu predávajú oblečenie, čo je také, doteraz som na to neprišla, prečo? Tieto obchody, ich je tu strašne veľa vedľa seba, blízko pri sebe, čo si navzájom robia konkurenciu, čo by nebolo také hrozné,
keď by nemali všetci ten istý tovar. Oni majú kompletne všetci tie isté veci. Možno sa ešte líši to v nejakej trošku farbe alebo vzoru, ale inak furt tie isté výrobky, produkty a každý rok niečo iné a potom to majú všetci. A pozor, za tebou je motorka. Ja. Stoj! A to je také, neviem, taký, no robia si podľa mňa taký zlý biznis. Toto by v Európe moc neexistovalo, že by boli, ja neviem, 3 kaviárne vedľa seba, alebo 5 obchodov s tým istým oblečením, čiastočne naozaj priamo vedľa seba. No tak to si tu posedávajú, aha. Jedia, pijú, popri tom rozprávajú sa, a keď príde nejaký zákazník, tak ho obslúžia. Tu sa dajú motorky prenajať. My sme zaplatili na jeden deň 150 batov. To pán vybavil ale cenu. Pán, koľko normálne je motorka na deň? 200 batov normálne, to sú cez 5 eur na deň. A my za tých, no viacej ako 50, skoro 6 eur. A my sme zaplatili cez 4 eurá na deň. Takže 10 dní sme zobrali a 40 eur. Ako to je fajn, 40 eur na 10 dní sa nedá nič povedať. Ako som hovorila, ceny idú hore a išli hore, takže dalo sa čakať, že to bude drahšie, ako to bolo pred 10 rokmi. Ale tá motorka sa tu určite oplatí, lebo inak chodiť tu len pešo je strašne únavné, hlavne cez deň, keď sú horúčaví, keď chceš skočiť niekde do obchodu, niečo len tak rýchlo zbehnúť, niečo tak rýchlo si len kúpiť, alebo nejaké ovocie si ísť rýchlo zakúpiť a keď by si musela šliapať, ja neviem, aj 1 kilometr, čo nie až tak veľa, ale keď sú tieto horúčavy a hlavne tá vlhkosť vzduchu je riadna, takže to je potom už také trošku otravné. Takže my tu fungujeme len na motorke. Tu sme si ju akurát aj požičali u chlapíka, to je kamoš Ponov. A tu vám ešte ukážem. Vidíte, toto je benzín. Takto oni to do týchto fliaž dajú. A 1 liter, jednu fľašu, oni to sú 7 deci, predávajú za 40 bat. To je 35 batov je 1 euro, takže neviem, euro 20, euro 30. Tá fľaška litera je euro 50, možno potom na benzínke, keď tankujete na benzínke, tak to je lacnejšie, tak to stojí presne euro 1 liter. No a my sme ubytovaní tuto. Tuto hore, popri tom hoteli sa ide tu hore, to je Kača hotel, chodia tam skoro sami Rusi, keď sú tu, teraz ich je tu dosť málo, musím povedať, normálne tu bývalo dosť veľa Rusov, oni sa väčšinou v tomto Kača resort ubytujú, ale aj Slováci, lebo viem, že tento Kača resort je v tých katalógoch cestovky, čo som ja tiež si už pozerala. Cestovné agentúry, keď mi ukázali katalógy, tak mali tam stále tento Kača Resort a ešte 2-3 druhé toto na ostrove. A no, taký typický turistický hotel. Ale celkom fajn, pekný je. No a tu keď sa tu dovnútra prejde, neviem, nejakých pár metrov, len tu je hneď pláž za týmito budovami. No a my v podstate ideme túto cestičku hore, kúštek do lesa, nie ďaleko a tam máme ubytko, takže sme dosť blízko pri mori, ale zase máme lepšiu cenu teda, lebo nie sme priamo pri mori. Priamo pri mori sa platí už tak trojnásobok toho, čo my platíme. No tu chlapi, hlavne muži staršieho veku, vidíte, taký single, muži si tu prídu zahrať biliard a a to sú tam tie baby, aj tie lady, to je taký lady bar. Tu pražia, grillujú, nepražia, ale grillujú.
Toto sú Pónovi známi. A tu pani, vidíte, pekne tak naranžovala jedlo a ukazuje, čo má teda na predaj, že si môže človek vybrať, ktoré z toho chce a ona to tu potom rovno uvarí. No, takže tí muži chodia sem aj za tým sexturizmus. To je tu v Tajsku, to je bežná vec, že proste, že si kúpia ženu, akože. Toto niečo pre mňa. Aj toto je strašne chutné ovoce, to je rambutran, co to volá. To je výborné. Toto je tá jackfruit, čo chutí ako tie gumené medvedíky. No, ananás. Toto je dračie ovocie. No a toto tiež jedno z najlepších ovocí na svete, podľa mňa. A toto je super. Chcete to, papa? Dáte si? Omej, neka? Omej? OK. To je kauniel mamuan. To je lepkavá rýža s mangom a kokosovou omáčkou. Strašne to je dobré. Idem dievčatám pohľadať. Poďte sem. Mani. Idem pohľadať im toto kauniel mamán, tú rýžu, ale tuto vpredu sa mi zdá, že ju mali lepšiu, mali viacej, takú väčšiu porciu sa mi zdá. Či je to také isté? A kde to bolo? Aha, nie. A majú už len jednu, to nič. No tak sa vráťme, tak poďme naspäť. Jaja, poď s nami. Jaja sa s nami ešte naučí po slovensky. Toto je Jaja. Emilkina kamoška, tiež má 9 rokov. A tak si sadli, tak si rozumejú. No tak poďme tam pozrieť, predsa. No ale tí turisti, tí chlapi teda, hej, to som chcela povedať, že je to proste tu bežná vec a turisti, ktorí sem prídu po prvýkrát, si myslia, že jeminko, chudiatka, tie ženy a musia sa prostituovať. Keď tu človek žije pár mesiacov aspoň, tak zistí, že to vôbec tak nie je. Oni proste to chcú robiť. Nikto tu v Tajsku nie je nútený sa prostituovať. Každý si môže nájsť robotu, aj ísť ako upratovačka, keď má recepciu, alebo nejakú inú robotu, ale oni nechcú. Oni nechcú umývať záchody, oni nechcú stať v recepcii, oni nechcú robiť čašničky, tak oni radšej idú do toho baru. Im to tak vyhovuje, takže ja som to na začiatku tiež tak si myslela, že jeminko chudiatka, ale potom som sa s nimi zoznámila. Babi, kúpte si same. Emilka, môžete si same vypýtať. A som ich tiež tak ľutovala, ale potom som ich spoznala, lebo boli aj niektoré z nich boli aj moje susedy. A potom som zbadala, aké sú skutočne. Oni sú prefíkané. Tie ženy majú častokrát aj viacer. Wait, you want to buy the cow near Mamuang? Hej, choďte, teta vám dá. Majú častokrát aj 2, 3, 4 chlapoch naraz, čo znamená, jeden príde, tam je s nimi na dovolenke a platí im všetko, každý mesiac im posiela peniaze, ide naspäť do jeho krajiny a ona stále, ona má ďalšieho chlapa potom. A takto im platia niekedy aj 2, 3 chlapi každý mesiac peniaze, že im posielajú zo pár stoviek, tak oni majú niektoré naozaj krásne peniaze, oni majú aj 1000 za mesiac. Takže ono, stále sa tu treba asi vidieť z 2 strán. No a tuto sa už zbalili, vidíte stánok už zbalený a idú domov.
Bye.